Čo? No to máte. To je, ty si ma zmatril. V Janči, kokoti, ide do Dublinu. Do Dublinu? Na čo? Do Dublinu? Viem, za celé. A ty vieš, že mi ňa zomrel. Ani sme žiadnu akciu nemali, no to všetko by sa popili, porozdejvali. On do Dublinu a ty do Žiliny, ďoky. Tak to je podobné. Čo ideš? Nedeš s nami na polnoci? Nie, nie, idem do Dublinu, ty trtko. Trtko, idem do Dublinu. Grca, divák. Uj, humák. Uj, ty hovňa. Aha, vidno, vidno. Ja nebudem ho naviem. Ale to není ono, to je rastavák. Umila ja. To však to je reštauračný vozeň. Čo mi robil? Čura do umývadla. Vidíš, že tam má tanier a piču. Čura do umývadla. A čo má je potom? Aj ranolky do piči, pukance. Ja mu tam zajebem, kudu. Ja, to by bola iná haus. Počkaj! Ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 10 hodín 54 minút. Prichádza trnávsky štúdová kolej 2. Čo máš čo? Pamiňový. Osobný vlak, Marek Priekopa, Martin, Košťany nad Turnou, Prívoľce, Konaštor, Podznievo, Jadernica, už to jede. Listo, chlapci. To je nejaký výsledný. Ďakujem. Do piči. Zostaneme tu. Ome, na pivo. Jedna hreda, ideme pohľadať. Drogy na prodej. Drogy na prodej. Servity. Poď, poď sem. Nie je to prvá teda. Ja som to nevidel. Čítať, ani písať, to je jedno. To je prvá treda, nie? To píšem, to tam neviem. Servitín, kokain, heroin. Čo je to 99% alkohol? Tam píšem. Na jeden. Ugaš? Keby bol taký. Keď príde spevo, sa jemu na jeden. Nesiem vám letáky, pozerajte. Zastrídeme porno na tato. Zamkni ty kokot, aby si neprišla tá. Za kur, kurva. Otvor okla za kur. Nie, nerobím. Zima bude. Piče, im to nesvieti, ty si hajzný. Aha, tebe to svieti a mne nie. A to je čo? Vodovku. Žiť ja. Dáme to na pola guľa. A to co ti zdá? Žiť ja ten týpek. Nie. Stoj sa. Žiť ja ten týpek. Ktorý týpek? Keby dačo, tak nevieme. Dačo, pozriem. Občanský tým, ty kokos. Stokaj Dargov si pozriem. František. Šieli umielci z Prahy. František omoklada. Keď nás vyjebe, pôjdeme do uličky. Peter Vlačok. Určite. No ale kde som dal ja listok? A ja nemám. 95. Ale to je iné. Ja som mal s ním problémy. Poprať Tatry. Drž. Drž piče. Musím ja dať listok. Priatelia moji, bo ja som od desi asi odibal. Aj si mega drita. Vlúčky, Martin. No, Janči si práve urobí naťahovačku. Keď budeme v tuneli, všetci sa vyparíme. Nenápadne. Keď budeme v tuneli, tak najbem sprievodcovi. Bomby. Počkaj. No, no šťastie, aha, mám. Prísahno piču. Dobre. Ja som našiel ten svoj. No, to je náš človek, že nemôžem odjebať do piči.
Každý si nájde ten svoj húb. Čo ja mám. Tá ženská. Poďme už, bude rád. No, vidíš. A sme prvé tri, však? Ticho. A teraz natočíme, kde bývate, chlapci. Ty koko, vítajte v pakárni. Niekde za týmito kopcami, dva, aby niekde za tými kopcami leží nádherný kraj, ďaleko od Slovenska. Bolo sa to Turany. Sučami Turany vystupovali. Ľudia sa tam zhovievali. Tam zhovievali a všetci sú múdri. IQ nad 50, má polovica obyvateľstva. Pod 50 je to, pod 50 je to už polovica ďalšia. Čím to bude? Čím to bude? Vítajte v Turanoch. Turvanoch. A nenatočil si to, kde bývame. Dvaní, my tu vystupujeme. Nenatočil si, však ešte tam ideme. Míňo. Do Dublinu. Čo, Kalifornia? Dobre, to máš. Do Dublinu. Nie, Janči ťa zbadal. Nie, to Míňo tam, ale badal som ten tvoj Monty-úzky fúzik. Monty system. Tak som hneď povedal, že si tam zvedel. Ja som vedel vysmiatý, že to je Míňo. Ja. Hneď som vedel, že to je on. Si to platíte do prvej triedy, alebo si presadíte? To je prvá trieda? Ja. Áno. To vyzerá ako druhá. Neviem, kde je. Á? Všade. Všade. Aj dopredu, aj dozadu. A to nevieš prečítať jednotku. My zozaj. Ideme do prečky. Dozadu jednotku nedostával v škole, tak Ja som z jednotiek prepadával vždy. Starý ženia rozpráva, koniec dodá. Okay. Majú tam bojovičku. Za jazdy sa nepije, chlapci. Toto je reštauračný. Ako to pekne vonia, že? Zostaňme tu. Počkaj. Nie, otvárajte okno. Klimatizácia bude neúčinná. Nebude fotčiť. Neotvár klimatizácia bude neúčinná. Euro 10 za borovičku, to sú hajzy. To je svinstvo. 50% na prírážka. To sa nedá byť, to sú nejaké koleci. Si už môžeme sadnúť, kde si. Na čo sa budeš? Lebo však to mi už pripadá jak krava. Zostaňte tu. Pôjdem náhodou na biatón. Pôjdem na biatón, vieš? Už mi nová.